Tak na týchto horách. Na tom strategickom mieste. Míri, ideme. Pán farár, tu sú také čučoriedky až po mňa. Nemusím sa ani zohýnať, aha. Takže práve sa nachádzame na Prašivej vo výške 1652 metrov. Kuchula 1715 metrov. Zvládnutá. Tam povieme. Povedz, že nič nepovieme. Tu sme zvaveli. Hadák. Malé kuchuj. Táto hudba hrala, kedy sme presne po tých toho. Po 9 hodinách sme konečne dorazili.